Raz mi nešla navigácia, mi zbobla a fakt som myslel, že 4-krát ľudia mi tak už ukazovali. A trošku boli nervózni a motorkára jedného som vyvalil, ale dobre. Ako hovorí klasik, ja neznášam svoju navigáciu. Minule ma doviedla k cintorínu a povedali, prišli ste do cieľa. A zase Zuzka Porubiaková pred rokmi nahrala jednu navigáciu. A išli takto s mužom do Talianska, no a tá navigácia je nejak blbla. No a muž ako šoferoval, on už chytal na ňu také nervy, lenže ona hovorila tým hlasom toho jej ženy, lebo to bola ona. A tá on, daj pokoj, zabijem ťa. A tá Zuzka tak odoláva a potom už, že prestaň, že to sa nedá, že to keby si mne nadával, lebo už všetky nadávky sveta išli, tak potom si museli dať si inú, lebo tak išiel vlastne do konfliktu s vlastnou ženou. Marian Čekovský mal takú navigáciu, do ktorej sa dali nahrávať vlastne. Áno. A my sme sa raz u neho v štúdiu v Košiciach strašne bavili na tom, že sme nahrali šialené veci do tej navigácie. Marian, hej, poznáte, nechod cez ten kruhový, bo ma boli hlava a podobne. A potom sme 2 hodiny sme jazdili po meste a hľadali sme tie situácie, aby sme si to vychutnali. Prijal by sa vám to počuť. Pavel Liška mal takúto v Čechách, že ty si voľné, ja neviažím, ja ty si vovrať vodičák. Proste, že po každej takejto ešte išiel takýto nejaký hlop. A ja som si Maju nahral v Taliansku s kamošom tiež. A čo si? A dobre? A vieš čo, poprosím ťa doľava a takto, vieš, tým takto, hej. Inak ja by som tak zarobil dobre, Vládko. Neviem, čo práve tebe hovorím, ale Vládko už má zarobené, už má, ale ja by som tak dobre zarobil, keby som Maju nahovoril do navigácie, počúvajte ma. Ale evidujem, tak vtipne. Príde, takže ponúka, ozvite sa, hej, v navigácii, ďakujem vám, popredám, vraciame sa. Tak sme na chudoba prehovorila.